Zodpovedť u dnešného videa potom vám položím vaše otázky, pretože ste mi písali 3 komentáre a bol tam cez 7 otázok. Takže poďme na to. Tieto otázky som si zapísala na papier, keďže natáčam na mobile. Na mobile mám tie otázky, takže sa za to ospravedlňujem. Prvá otázka je od Elis. Čo si rada obliekaš? No ja si strašne rada obliekam kviekované Zoe. Momentálne mám na sebe takéto oblečenie. A strašne rada si obliekam kvietkované vzory, riflovinu, rúžové a modré trička. A ešte si strašne rada obliekam blúzky, či už kvietkované, alebo také jednoduché. Aké budú ešte videá? No takže plánujem, toto vám práve že nechcem preskať, chcem vás nechať prekvapiť, ale určite natočím nejakú rutinu, takéto videá dievčanské, takže nechajte sa prekvapiť a na mojom kanále uvidíte všetko každý tretí deň. Rada Guga, toto je tiež od Elis a áno, mám rada Guga. Číška. Ďalšie dve otázky mi položila Simča, ďakujem. Tvoj najnápoj, no tak ja milujem bubble tea, potom milujem tak vodu skôr. Potom milujem kofolu, juicy a podobne. Rada pozerávaš, tak ja milujem hociaké seriály, filmy a ak som mala na mobile, na YouTube, tak najradšie pozerávam YouTube, čo sú také slavnejšie, napríklad Explo, Lutiku, Google. A ďalší používateľ sa volá Neznášam rádu ničeho. Prosím vás pekne, prečo mi znášate nejakých YouTuberov? Tvoj cieľ na YouTube. Môj cieľ na YouTube je pre začiatok a potom by som chcela, keď presiahnem tú svoju hranicu, tak potom by som to chcela dať na 50 a potom na 100. A keď budem mať 100, tak vám za to len poďakujem a proste ja neviem. Budem strašne šťastná, budem mať tých 100 odberateľov. Aký máš rada youtuberom? Tak ja milujem Lucipuk, Momu, akože jej tvorbu, hej, ale ju ako človeka moc nemusím. Expla a ešte mám rada Goga, no Ladyziku a proste mám rada veľa youtuberov a Ondreja Vlčeka. Ich máš rada hercov, takže ja mám rada Karol Seviu a Tini Stoessel, Rudgera Pascarelliho a ešte Agustina Berconagliho. Ďakujem vám za položené otázky, ďakujem, že ma sledujete, ďakujem, že mi dávate lajky a toto už boli všetky otázky. Vidíme sa u ďalšieho videjka a dúfam, že mi položíte ďalšie otázky. Budem čakať a na ďalšie videjko sa takisto môžete tešiť.